Priatelia, máme tu balenie termoregulátoru TC66. Je to najpoužívanejší regulátor, lebo je cenovo dostupný a je programovateľný až na 6 programov. To znamená, základ je TC44 s jedným programom, ten sa predáva, používa málo. TC66 je tento, ktorý si dneska predstavíme, a TC88 je už úplne taký veľmi rozšírený, ak môžete vidieť na fotke. Tento je s jedným tlačítkom start-stop, tento má start-stop a tu má tlačítko P programovanie. Tento regulátor má dokonca už až 2 displeje, pretože tie krivky a tie nastavenia a možnosti sú veľmi širokospektrálne. Takže, keď dostanete takýto termoregulátor do ruky, je takto zabalený návod. Tu máte hánovú koncovku, ktorá pasuje do pecí Kitek, do pecí Rode určitých typov a ešte aj do iných. Nemecká firma Bentrup je výrobcom týchto regulátorov a poviem o tom regulátore. Je kompaktný, jednoduchý, maličký. Tu sa našrobujú šrobíky, dá sa krásne zavesiť na stenu, zobrazuje teplotu. Tu je hlavný vypínač, zapínač. A potom, keď je zapnutý, tu sa prepínajú programy, tu sa prepína start stop. Táto diodka má 3 farebnosti. To znamená zelenú, keď je play, že ide, oranžovú, keď je vypnutá a ešte medzi tým takú červenú, keď niekedy buď nestíha elektrika, alebo je nejaké chybové hlásenie. Výhodou tohto regulátora je to, že ten regulátor má v sebe zabudované, naprogramované programy hlásenia chýb. To znamená, že vám detekuje veľmi veľa vecí. Detekuje vám napríklad poškodenie špirálu, prasknutie termoregulátora, zhorenie elektriky. Máte v tejto knižke návod na použitie, vypísané také základné chyby, ktoré dokáže detekovať, a tým pádom vám šetrí peniaze, pretože nemusím prísť k vám na servis, ale zatelefonujete, poviete: hlási mi takú chybu, pozriete v knižke alebo pozriem ja a vieme, že máme prasknuté špirály, tie objednáme a potom prídem už priamo na servis rovno so špirálami a máme ušetrené peniaze za obhliadkový výjazd.